spoločnosť v letných dňoch vám robí aj dovolenkové vysielanie Mestskej televízie Partizánske. Pripomeňte si prostredníctvom neho ešte raz udalosti, ktorými žilo mesto v prvom pol roku 2021. V pondelok 19. apríla sa do školských hlavíc vrátili žiaci 8. a 9. ročníkov. Podmienkou návratu bol negatívny test nielen rodiča, ale i samotného žiaka. Školy preto v predstihu zabezpečili testovanie kloktacími PCR testami. To bolo dobrovoľné. Na preukázanie negatívneho výsledku postačil aj antigénový test. Tento test je veľmi kvalitný a dosť nás mrzí, že bol dosť malý záujem. My máme asi 57 žiakov 8. a 9. ročníka a z toho iba 21 prejavilo záujem. Takže je to škoda, pretože presnosť antigenového a tohto kloktacieho testu je úplne iná. Keďže deti strávili mimo lavíc dlhé mesiace, tradičné vyučovanie ich v úvodných dňoch ešte nečaká. Školy pripravili špeciálny program zameraný na adaptáciu a posilnenie vzťahov so spolužiakmi a učiteľmi. Zatiaľ je to len také rozbehové, sú tam nejaké aktivity pre deti naplánované na tento týždeň na rozvoj komunikácie, socializácie, takže je to veľmi také prirodzené. Prvá hodina sa niesla v znamení ranného kruhu, kde sme sa rozprávali o tom, ako zvládali to polročné obdobie online vzdelávania. No a v podstate sme zistili, že mali niektorí aj negatívne skúsenosti, pretože mali nejaké úmrtia v rodinách. Online vzdelávanie bolo pre nich veľmi ťažké, pretože nemali osobný kontakt s učiteľom, s kamarátmi, mohli sa radiť vzájomne len v tom priestore online. Takýto postupný spôsob návratu do lavíc ocenili aj samotní žiaci. Určite to je lepšie, aby sme sa, aby sme sa dlho aj so spolužiakmi nevideli. A... Veľa sme sa nesretávali s ľuďmi, tak sme sa viac tak spoznali znovu. Sme robili také aktivity, kde sme sa väčšinou rozprávali alebo sme hrali nejaké hry a sme si hovorili o zažitkoch, ktoré sme zažili počas karantény a ako sme to celé prežili to obdobie. Zvyknúci znova na tradičný spôsob vyučovania pomáhajú deťom aj špeciálni pedagógovia, ako aj školský psychológ aby vedeli, čo im prináša najväčšie obavy a na čo sa tešia, pripravili pre nich anonimný dotazník. Boja sa hlavne tých písomiek, testov, skúšania, že e, nemajú dohnaté učivo poriadne z toho distančného vzdelávania. Pýtala som sa aj na čo sa tešia. Tešili sa najmä teda na spolužiakov, ale aj na triedných učiteľov. Ako však z dotazníka vyplýva, viac ako polovica detí by návrat do školy odložila. Tých 60% tvrdilo, že teda im vyhovuje súčasná forma dištančného vzdelávania, že sa cítia teda doma lepšie ako v školskom kolektíve, že si dokážu lepšie rozdeliť čas, organizovať si čas či už s rodinou, s priateľmi, ale aj na učenie. Aj napriek dobrým číslam z regiónu sú hygienici pripravení aj na možnosť, ak by sa v škole objavil pozitívny prípad. Pokiaľ by sa zistilo, že niektoré z detí je pozitívne a už budú v škole, tak potom zostáva na základe rozhodnutia RUVZ prievidza, celá trieda doma v karanténe. My sa budeme snažiť naozaj, aby sa žiaci nemiešali, aby sa to potom nedotklo viacerých tried, ale iba tej jednej triedy. Ako avizoval rezort školstva, v okresoch s priaznivou situáciou bude možné otvoriť školy pre ďalšie ročníky už od 26. apríla. Mesto Partizánske sa v súčasnosti venuje aj otázke rozvoja cyklodopravy a cyklochodníkov. K tejto téme zvolal v pondelok 26. apríla primátor Jozef Božík na pôde Mestského úradu stretnutie odborníkov s nadšencami cyklistiky. Partizánske má ocezaničný projekt, ktorého partner ustúpil a my sme pripravili projekt tak, aby v rámci stavebného povolenia sme ho mohli nakomplet odzdať Trenčianskému samozprávnemu kraju. To znamená, že Trenčanský samozprávny kraj by mal začať v prebiehu tohto, respektíve budúceho roka, s realizáciou prvého oficiálneho cyklochodníka, ktorý bude na mesta Partizánske. Okrem cyklotrasy medzi Malými Bielicami a Šípkom, po korune hrádze riek Nitry a Nitrice, má mesto v pláne zriadiť aj vnútromestský cyklochodník. My sa dohodli v rámci vedenia a porady vedenia mesta Partizánske, že pripravíme dopravnú urbanistickú štúdiu, ktorá bude základom pre vypracovanie ďalších projektov, vďaka ktorým by sme sa mohli v budúcnosti uchádzať o zdroje z Európskej únie. Navrhovaná štúdia by predstavovala základný dokument pre komplexné riešenie cyklodopravy v Partizánskom. Bolo vyhlásené verejné obstarávanie, vyťazom sa stala občianske združenie Cyklokoalícia z Bratislavy ktorá začne pripravovať projektovú dokumentáciu a táto projektová dokumentácia musí vychádzať aj z poznania terénu. Táto možnosť pripraviť koncepciu cyklodopravy pre partizánske nám prišla ako veľmi dobrá príležitosť vytvoriť naozaj veľmi dobré funkčné cyklomesto. Myslíme si, že partizánske majú výborný potenciál na to, aby sa tu tá cyklodoprava rozvíjala a aby tu naozaj veľké percento obyvateľov jazdilo na bicykli. Príprava dopravno-urbanistickej štúdie bude pozostávať z analýzy, ktorá ukáže, kde všade sa ľudia potrebujú na bicykli prepraviť. Následne vyhodnotíme, ako sú tieto trasy realizovateľné, či je možné tam naozaj tie cyklotrasy postaviť, alebo je treba zvoliť nejakú inú trasu. A samozrejme do tohto procesu sa snažíme zapájať aj miestných obyvateľov. V tejto súvislosti vzniklo neformálne združenie občanov s názvom Mestská cykloiniciatíva 2021, ktorých táto téma zaujíma a majú k nej blízko. Ich návrhy budú zapracované do pripravovanej štúdie. Po minuloročných oktobrových záplavách vyčíňala veľká voda v našom regióne opäť. Stalo sa tak v pondelok 17. mája. Spadlo vlastne najviac vlahy na tokoch Bebravy, Žitavy a Nitry, kde to bolo pločne 40 až 60 mm. Samozrejme, takáto vlaha spôsobila výrazné vstúpanie vodných tokov, až sme dosiahli povodňové stupne. Slovenský hydrometeorologický ústav vydal v pondelok pre okresy Partizánske a Bánovce nad Bebravou výstrahu 3. stupňa pred povodňami. Ono to bolo spôsobené tým, že tentokrát tie zrážky boli výdatnejšie a hlavne padli v kratšom čase. Treba ešte povedať, spomenúť teda jeden faktor, ktorý výrazne ovplyvnil túto zlú situáciu a to bolo fakt, že už 4 dní predtým nám vlastne každý deň pršalo. Výdatný a neutíchajúci dážď narobil problémy v obci Malé Uherce. Ja som okolo 10. hodiny išiel pozrieť do razdolia, že čo to robí tá voda. Ono keď sú dažde a prší, tak u nás tá voda ide trocha po ceste. Viete, ako cesta je plocha. To znamená, všetko bolo v poriadku. O pár hodín na to už bola vytopená predajňa lahôdok pri štátnej ceste 1 64 voda išla šírinou cez cestu a prelievala sa z telesa cesty z jednej strany na druhú. To, čo prešlo na druhú stranu, začalo vytápať. Priamo na mieste pomáhal aj starostá obce. Príčinou záplav bolo upchatie cestných vpustov. V puste som s našim pracovníkom sme to vyčistili. Voda prestala, prestala tiesť na druhú stranu cesty. Valiaca sa voda z rázdolia poškodila aj povrch miestnej komunikácie. Táto miestna komunikácia je robená tak, že bola, bol makadam po striekaní s tým, že tá voda to vymlela, automaticky s bagrom sme odrazdili vodu do korita. Situácia sa podarila stabilizovať, koľko mohlo byť. 6 hodín po 7, sme to tak dali dokopy bage rodišiem. Povodien sužovala aj obyvateľov Klátovej Novej Vsi. Po intenzívnom daždi sa vybrežil potok Vyčoma. V obci vyhlásili mimoriadnú situáciu. Zaplavená bola viac ako polovica domov a dvorov. Pivnice domov a bytovky vytopilo aj v Janovej vsi. Pomoc pri odstraňovaní následkov povodne okrem miestných poskytli príslušníci Hasičského a záchranného zboru. Dobrovoľní hasiči zasahovali vo veľkých uherciach. Pri zdravotnom stredisku čistili vpust, kde sa vylial odvodňovací kanál. Na stav lávky, ktorá spája Štrkovec a sídlisko Šípok, sa poukazuje už v dlhé obdobie. Mesto sa preto ešte v roku 2019 rozhodlo pre diagnostiku nielen zábradlia, ale celého mostného objektu. Na tieto práce oslovilo odborníkov zo Žilinskej univerzity. Po dôkladnej analýze bolo jasné, že využívaná lávka si vyžaduje rozsiahlú rekonštrukciu. Budeme robiť búracie práce, odstrániť sa Zábradlie obojstranné, odstráni sa kompletná mostovka až po ocelové píčka. Pôvodná mostovka je zo spodu už degradovaná, trčí tam výstuž, je veľmi poškodená solou, koróziou. Okrem novej železobetónovej mostovky pribudne aj nové zábradlie. To bude vysoké 1,3 metra, aby v budúcnosti vyhovovalo cyklodoprave, keďže lávka má stať súčasťou cyklotrasy. Príprava rekonštrukcie sa nezaobišla bez niekoľkých problémov. Pravdou je, že získať projektanta, ktorý by naprojektoval celú stavbu, bolo veľmi zložité. Mesto Partizánske muselo opakovane vypísať verejnú súťaž na získanie projektanta, ktorý bol ochotný a bol v stave pripraviť kvalitnú dokumentáciu. Sme veľmi radi, že na poopakovaných konaniach sa nám to podarilo. Samozpráve sa v januári tohto roka podarilo začať so stavebným konaním, na čo sa odvolali slovenský plinárenský priemysel a západoslovenská energetika. Plinári žiadali doplniť projektovú dokumentáciu, nakoľko sa v pete hráze nachádza vysokotlaké potrubie. Tieto veci sme im poslali. Plinári nám poslali teda súhlasné stanovisko. Záprostlenská distribučná zase mala požiadavky ohľadom zavesenia toho vysokonapťového kábla, tak tam sme potrebovali ešte dorešiť s projektantom konštrukčné riešenie, zabezpečenie toho kábla počas buracích prác. Mesto momentálne čaká na vydanie stavebného povolenia. Okrem toho pripravuje verejnú súťaž, ktorou sa vyberie dodávateľ stavebných prác. Suma, ktorá je momentálne viazaná na rekonštrukciu, je 100 000 eur. S tým, že projektová dokumentácia vykazuje trošku vyšší objem ako 100 000 eur, ale pevne veríme, že transparentné verejné obstarávanie dokáže nájsť dodávateľa, ktorý bude stave to robiť v sume do 100 000 eur. Počas rekonštrukcie bude lávka kompletne uzatvorená. Samozpráva počíta, že samotné práce budú trvať 4 mesiace. V júni by mala odštartovať revitalizácia najväčšieho vnútrobloku na sídlisku Luhy. Ide o priestor medzi kozmetickým štúdiom Oáza, siahajúcim až po pohostinstvo s celkovou rozlohou 8214 metrov štvorcových. Stav terajší je taký, že všetky tie chodníky, spevnené plochy sú vo veľmi zlom stave. Projekt počíta vlastne s odstránením všetkých spevnených ploch a vybudovaním úplne novej komunikačnej siete. Tá komunikačná sieť je situovaná teraz po novom viac do stredu parku, s tým, že budú dva centrálne chodníky. V projekte sa ráta aj s cyklistickou komunikáciou pre deti v šírke 3 metre. Nové chodníky sa vybudujú zo zámkovej dlažby so vzormi podľa návrhu architekta. Najpodstatnejšou súčasťou revitalizácie je ale zeleň. Už v roku 2017 bol urobený dendrologický prieskum. Na základe posúdenia zdravia mesto vykonalo výrub šiestich stromov. Ďalšie stromy sa rubať nebudú. V podstate ten projekt je navrhnutý tak, že na danom území budú, alebo sú navrhnuté chodníky v dvoch liniách a tým pádom sa prejde k ďalšomu výrubu, výrubu, stromov, čo mňa osobne veľmi teší, že v podstate bude prevaha preváha trávnatých ploch alebo zelene, kde bude väčšia časť ako je betonová plocha. Mesto v rámci projektu ráta s vysadením až 44 nových stromov. Nepribudnú len tie, miesto oživia stovky kríkov a viac ako tisícka trvaliek na danom území sa bude revitalizovať kompletná zeleň, kde bude zrevitalizovaných a novo založených bude 4532 m štvorcových trávnatých ploch. Budú navrhnuté, alebo sú navrhnuté v projekte trvalkové zahony o celkovej výmere 111 m štvorcových s počtom trvaliek z asi zhruba 1200 kusov a bude navrhnutých 416 kusov krovitých porastov. Obyvatelia sa môžu tešiť na až 35 nových hlavičiek. Pribudnú aj stojany na bicykle a nové smetné koše. Okrem komunikačnej siete budeme robiť ešte aj rekonstrukciu verejného osvetlenia. V súčasnosti tu máme 4 svietidla parkové, ale nový návrh počíta s 10 svietidlami úspornými letkovými na pozinkovaných stožiaroch. Mesto získalo zdroje na realizáciu projektu z eurofondov. Výška nenávratného finančného príspevku v rámci programu IROP dosiahla sumu 347 914 eur. Samozpráva sa zaviazala 5-percentným spolufinancovaním z vlastných zdrojov, čo predstavuje 18 300 eur. Daný vnútroblok na Luhoch nebude jediné miesto, ktoré sa dočká obnovy výbory mestských časti budú mať za úlohu zanalizovať na šípku, na lúhoch 1, na lúhoch 2, v centre, na štrkovci, jednoducho všade tam, kde sú vnútrobloky a kde sú činžiaky a vytipovať jeden vnútroblok, kde by sme išli do ďalšieho projektu s tým, že momentálne Európska únia, a takto vyzerá, že to bude minimálne niekoľko rokov, bude preferovať pre všetkým smart technológie, vodozádržné a ekologické projekty, cyklochodníky a rekonštrukcie verejných priestranstiev, pokiaľ ide o vnútrobloky. Mesto však neplánuje budovať rovnaké parčíky aj v iných vnútroblokoch, pokiaľ to obyvateľia nebudú chcieť. Tento vnútroblok je charakteristický tým, že je najväčší a hlavne nie je pod oknami jednotlivých bytových domov. Všetky ostatné vnútrobloky sú tak, že sú podstatne menšie. Sú ľudia, ktorí aj na stretnutia s občanmi avizujú, že nechcú nič iba zeleň, nechcú tam ani lavičky, nechcú tam ani detské hrysko, lebo ich to vyrušuje a podobne. A sú množené vnútrobloky, kde by to chceli. Revitalizácia by mala trvať zhruba 4 mesiace s predpokladaným ukončením prác v septembri. Slovenský futbalový reprezentant Denis Vavro má už po súťažnej sezóne. Krátku pauzu pred reprezentačným zrazom využil na návštevu FK Tempo Partizánske, kde sa pred 19 rokmi začal učiť futbalovú abecedu. V bývalom materskom klube si posledný májový útorok z aj zatrénoval so štvrtoligovým družstvom mužov. Som tu začínal a vždy sa sem rád vracem či To bolo aj minulý rok som tu celý týždeň otrénoval pred zrazom a takisto teraz sa chcem troška ešte udržať aspoň také aké kondície a aby som neprišiel na zraz, že to budem musieť celé dobiehať. V rámci možností sleduje aj informácie o dianí v klube, v ktorom začal písať futbalovú kariéru. Teraz som sa dopočul, že chlapci niektorí majú ambiciu ísť na postup, tak im držať palce. Tréner slovenskej futbalovej reprezentácie Štefan Tarkovič nominoval na záverečný kemp pred Euro 2020 zatiaľ 25 hráčov. Do rakúskeho Windyšgarstenu, kde si slovenskí futbaloví reprezentanti rozložia svoj stan, pocestuje aj Denis Vavro. Nikto ani ma nekontaktoval, nič bolo to 50 na 50, že či pôjdem alebo nepôjdem. Nakoniec som sa tam uvidel a som za to šťastný a teraz je to iba na mne, že či si vyberiem mňa trenera, alebo niekoho iného. urobím preto všetko, aby som tam mohol zostať. 193 cm vysoký stredný obranca pôsobil od februára tohto roku v najvyššej španielskej súťaži La Liga. V klube SD Hueska, kam prišiel na hošťovanie dokonca aktuálneho ročníka stalianského Lácia Rím, sa snažil o reštart svojej kariéry a zároveň aj o záchranu Huesky medzi španielskou klubovou elitou. Jeho kvality a výkony v primera divizión ocenil aj reprezentačný tréner Štefan Tarkovič. Aj Denis sám cíti, že na Pirenejskom poloostrove futbalovo pookrial. Ja som prišiel do, do Španielska s tým, že im chcem pomôcť. Tak konečne som za, začal baviť tým futbalom tak, ako som sa bavil v Dánsku. V Taliansku sa mi ten futbal znechutil nebudem hovoriť, že, že som tam bol šťastný, alebo niečo, možno prvé mesiace. Ale začal mi ten futbal chutiť a získal som tú moju svoju, tú svoju drzosť. A hralo sa mi výborne, chalani mi pomohli a takisto som im aj poďakoval, lebo aj ich príčinou som sa dostal do tej reprezentácie, do tej nominácie. Záchrannú misiu sa však klubu Zaragonská nepodarilo naplniť a zlá ligy vypadol. Opasmo záchrany prišiel až v poslednom kole. Aj napriek smútku, ktorý v USK zavládol, zažil odchovanec FK Tempo partizánske príjemnú rozlúčku pred odchodom na zraz slovenskej reprezentácie. Všetci mi poďakovali hlavne za ten posledný zápas, že aj keď idem za reprezentáciu, tak som bol ochotný hrať tento posledný zápas, aj keď som sa zranil predtým. Všetci mi poďakovali, všetci mi držia palce na ďalku a zostal som v niektorými v kontakte a... Uvidíme, čo bude. Možno sa vrátim odohrať a pomôcť im znova do druhej ligy, alebo bude niečo iné, ale vždy ten klub budem sledovať, lebo mi pomohli reštartovať hlavne sa v, po tej futbalovej stránke. 25-ročný partizánčan je však naďalej kmeňovým hráčom Láci a Rím, kam by sa mal vrátiť. Uvidíme, aká bude situácia. Má sa aj teraz rozhodnúť ohľadom nového trenera. Čo viem, tento tréner starý ma nechcel tam, preto som viac, viac menej odišiel a uvidíme, čo bude ďalej. Ale ja by som chcel radšej pokračovať v Španielsku ako v Taliansku. Našu poslednú otázku zobral momentálne najslávnejší partizánčan na futbalovej scéne už s humorom. Zvažuješ aj možno, že by si sa vrátil do FK Tempo? Na konci kariéry áno. <laughs> Dobre, nechytil sa. Dobre. Dobre. Ďakujem. Jednou z najväčších investičných aktivít mesta Partizánske v tomto roku je rekonštrukcia tepelných rozvodov sídliska Luhy 2. Na projekte realizovanom technickými službami mesta pracuje spoločnosť od októbra minulého roka. Na sídlisku Luhy 2 máme tri kotolne, ktoré sú niekoľko desiatok rokov staré a bolo by potrebné do nich investovať a preto ten investičný zámer vychádza vychádza z tej potreby, že zrekonštruujeme jednu kotolňu a kotolňa A a C sa zruší. Modernizáciou prejde kotolňa B, ktorá sa nachádza pri bytovkách číslo 1030 a 1031 na Veľkej okružnej. Teplom a teplou úžitkovou vodou zásobuje sídlisko Luhy 2. Budú tu nové kotle, budú tu ekonomizery, ktorí budú vychladzovať spaliny, ktoré idú do dymovodu, ktorý bude vysoký 22 metrov. Za nami je petka, ktorá sa chystá pre osadenie komína, komínového telesa. Do modernizácie kotolne B nebude zahrnuté len jej vnútorné vybavenie a osadenie komína. Bude sa robiť strecha, bude sa robiť oplaštenie, budú nové okna, čiže tá kotolňa bude vyzerať už lepšie, ako vyzerá v súčasnosti. Zavizovaným zrušením dvoch kotolní na sídlisku súvisí realizácia rozvodov kúrenia medzi pôvodnými kotolňami a tou, ktorá sa rekonštruuje. Prepoj kotolní A a C je v dĺžke asi 420 metrov a tepelné rozvody kotolne B sú v dĺžke asi 680 metrov. V súčasnosti sa robia prípravné práce v kotolni B a čaká sa na skončenie vykurovacej sezóny. Stav prac si prišla obliadnúť aj pracovná skupina v rámci aprílového kontrolného dňa na stavbách. Bolo urobené vyberové konanie na dodavku kotlov, na dodavku predizolovaných potrubí, jednak železných a plastových. Máme vysúťažený komín a máme vysúťažené prístroje a zariadenia, ktoré budú súčasťou kotovne. Momentálne tá čiastka, o ktorej sa bavíme a kde sme brali úver na technické služby mesta, je v objeme zhruba 1,5 milióna eur. Netvrdím, že všetko bude vyčerpané len v tejto jednej časti, pretože už sa bavíme na porade rady, ale aj na porade vedenia mesta o tom, že potrebujeme v rámci lúho urobiť ešte viacero úsekov. Modernizácia kotolnia a tepelných rozvodov by mala byť hotová v septembri, ešte predtým, než sa začne nová vykurovacia sezóna. Počas celej realizácie bude dodávka vody prebiehať kontinuálne zo všetkých kotolní. Odstavky sú plánované len pri ostrých prepojoch teplej vody. Občania budú o nich dopredu informovaní. Brodzianský kaštiel, ktorý je v správe Slovenskej národnej knižnice a v ktorom sídli Slovanské múzeum Aleksandra Sergejeviča Puškina, dostane novú fasádu. Kvôli dlhodobému vlhnutiu objektu bola nutná sanácia základov a obvodového múriva. Začali sme s rekonštrukciou omietok koncom apríla. Obuchali sa omietky vonkajšie aj vnútorné na dolnom podlaží zhruba do výšky 4 metrov. Zároveň bolo treba zabezpečiť odvlhčenie moriva, muri, to znamená obkopal sa kaštílkov dokola a teraz uh, sa tam dala drenáž a urobili sa všetky potrebné opatrenia, aby múry nevohli. Uh -huh. No a teraz momentálne uh, schnú uh, múry vonkajšie, vnútorné a po nejakom čase sa znova obnovia práce. Neodborné ošetrenie múrov v 80. rokoch, kedy kaštiel prešiel poslednou výraznou rekonštrukciou, spôsobilo vzlínanie vlhkosti a degradáciu omietok za Problém znásobovali aj dobudované toalety v suteréne objektu a záhradná terasa. Tie sa zlikvidovali, aj terasa sa zlikvidovala a terén sa teda zároveň a záchody máme nové pre návštevníkov, novo vybudované. Toalety aj terasa boli zbúrané so súhlasom Krajského pamiatkového úradu v Trenčine. To bol hlavný problém, tam sa teda držala voda, spodná voda vychádzala na povrch a aj tam teda to spôsobovalo vlhnutie, vlhnutie múrov. Takže bolo potrebné terasu zlikvidovať aj, aj toalety. Je v pláne taká drevená terasa, taká nejaká, ktorá sa aktuálne vytiahne, keď bude treba. Súčasťou rekonštrukcie budú aj reštaurátorské práce najmä na kamenných portáloch v interiéri. Po dôkladnom presknutí sa objekt zakonzervuje fasádou, ktorú završí nový farebný nátier celej budovy. Renovácia v hodnote zhruba 170 tisíc eur by mala byť hotová do konca novembra tohto roku. Približne do tohto termínu bude expozícia múzea zatvorená pre verejnosť. Od polovice apríla až do 13. mája prebiehal vo vybraných bytových domoch na sídlisku Šípok pilotný zber kuchynského bioodpadu. Od zvyšku Slovenska sa líšil tým, že obyvatelia nemuseli vytriedený odpad vynášať do veľkých spoločných nádob, ale stačilo, ak košík vyložili pred dvere bytu. Takýto odpad bol zbieraný dvakrát do týždňa. Samozpráva na projekte spolupracovala s občianským združením Priatelia Zeme deň vývozu ráno o 7.00 vyložili svoje košiky pred dvere bytu a tam zberová spoločnosť, my robíme bežci, obehli tie uh, vlastne bytové domy, tie vchody jednotlivé a povyberali tie vrecka naplnené biologickým odpadom. My sme to celé značili, Mali sme, máme presnú evidenciu teda, že kto sa zapojil do zberu, kto sa nezapojil do zberu. Máme presnú evidenciu, koľko biologického odpadu sa vyzberalo v tom, ktorom vchode, lebo sme to dole potom nakoniec vážili. Takto vytriedený kuchynský bioodpad smeroval na bioplynovú stanicu do Bošian, kde bol použitý na výrobu organického hnojiva. Sa zapojilo 75 občanov, takže je to naozaj vysoké percento. A keď sme to prerátali, že koľko by sa vyzberalo na obyvateľa ročne biologického odpadu, tak nám to vychádza niečo cez 60 kg. V priemere sa podarilo vyzbierať až 140 kg na jeden zvoz. Celkovo sa počas skúšobného projektu za mesiac vytriedila viac ako to na kuchynského odpadu. Najčastejšia chyba, ktorá bola, že ľudia nezavezovali tie vrecká a vlastne tá Tí bezci, ktorí chodia po tých poschodiach, tak oni potrebujú otvoriť košík, zobrať to vrecko, hodiť to do tašky a zniesť to dole. A keď sme sa zdržiavali s tým, že sme to museli zavezovať, tak to aj až zdvojnásobovalo čas zberu, čo je v podstate ekonomická stráta. Vďaka úspechu na sídlisku Šípok sa unikátna forma triedenia odpadu bude rozširovať od 1. júla do všetkých domácností v rámci bytových domov v Partizánskom. Ako sa pri analýze vypočítalo, jednému človeku potrvá jeden zber v celom meste 39 hodín, preto sa na ňom bude podielať viacej ľudí v rôznych dňoch. Začnáme prvého zber, do konca roka by to bolo okolo 400 tón, biologických odpadov a za celý rok to vychádza vyše 800 tón biologických odpadov, čo je naozaj veľmi slušné číslo. Zatiaľ vlastne tie prepočty hovoria, že keby sa tí ľudia takto zapojili, ako sa zapojili, tak vôbec nie je potrebné kvôli tomu zvyšovať ako keby poplatok pre obyvateľov. Tým, že to dáme do nádoby na bioodpad, už to nejde do nádoby na zmesový odpad a tým pádom neplatíme skládkovné a tam sú nejaké úspory. Domácnosti by pri zbere nemali zabúdať, že treba používať len kompostovateľné vrecká a vhadzovať do nich iba veci, ktoré tam patria. V druhej polovici júna budeme postupne do každej domácnosti rozdávať košíky plastového objeme 10 litrov s kompostovateľnými vreckami. Pri tejto príležitosti by som chcela poprosiť všetkých obyvateľov mesta v bytovej zástavbe, aby sa zúčastňovali vo predavizovaných stretnutí. Ľudia na nich dostanú košíky s vreckami a získajú detajlné informácie, kedy bude v ich časti zber prebiehať.